máme tu aj nový Formentor. Tento sa mi páči. Je to taký black on black style. Je to facelift, má to nové kolieska takisto. A nechýba ani zadný svetelný podpis nový s týmto transparentným svietiacím logom Cupra. Čo na to hovoríte? Vítajte na palube nového Cupra Formentor. Takisto ako v Leone, prebehli tu nejaké zmeny, satelitné tlačidla aj v slabších motorizáciách, infotainment veľký, nový, s podsvieteným panelom, takisto nový dizajn stredového panela, takisto skvelé sedadlá, nový audiosystém a zaujalo ma toto, že ako to rýchlo ide, reaguje. Takže myslím si, že udiali sa tu veľmi dobré a pozitívne zmeny.